Ahojte, volám sa Habsbook a vítam vás pri dnešnom videu. Dnes začínam novú sériu, lebo tí, čo pozerajú moje videá dlhšie, vedia, že recenzujem knihy. Dnes začnem sériu Slovíčka z etymológie. Etymológia je veda, ktorá sa zaoberá pôvodom slov, teda tým, odkiaľ slová pochádzajú, z čoho vznikli a tak ďalej. Dnes sa budeme zaoberať slovom pekseso. To by každého prekvapilo, ale je to československé slovo. Ešte keď bolo Československo, tak bola v telke jedna taká súťaž, čo sa volala Pekelne se soustřeď. A niekto tomu vymyslel skratku pekeso. A bolo tam niečo ako dnešné pekseso. Lenže aby to nevyzeralo tak československy to slovo, tak namiesto peke sa dali pekseso. A tak vzniklo slovo pekseso. Ak chcete mať dôkaz, kúpte si túto knihu, alebo si ju požičajte v knižnici. Na budúce budeme rozoberať slovo nanúk.